Aké upgrady si dáme ďalšie? Vítajte, milí diváci, u ďalšieho dielu z vynikajúcej hry Yes Your Grace. Budeme pokračovať ďalej, no a čo si dáme, aký upgrade? Tu dosť premýšľam, že by sme si mohli dať Hot Wheel. A takisto by sme si mohli dať Reinforced Walls. To znamená, že budeme to tu mať celkom dobre vyupgradované. Budeme zostávať jediná vec, ktorú nebudeme mať, je mode. Neviem, čo je mode, to je akože jak bažina, alebo niečo také, alebo proste to, čo sa robí okolo hradu, taká, že tam je napustená voda, vieš, aby tí proste vojaci boli naozaj veľmi spomalení. Môže to byť ono, to si možno, že nikdy ani nebudeme mať zdovoliť, lebo to stojí naozaj veľa peňazí, ale všetky ostatné upgrady budeme mať dostupné. Ktorého z týchto ľudí si necháme? Možno si necháme tohto Huntera, budeme mať 10-6, to si nebudeme môcť skoro vôbec nič dovoliť, ale okej, necháme si Huntera teraz toto kolo. Myslím si, že to nebude vôbec zlé, no možno by sme si mohli nechať aj generála. Generála Huntera. Budeme mať 1-6, ale zase budeme mať dobre vylepšené všetky veci, takže musíme si dávať teraz veľký pozor, pretože všetky tunak veci, čo budú od nás žiadať, to bude naozaj ťažké. Okej. Okej, prišiel nejaký nový villagery, ktorí sa k nám môžu pridať. Pridáš sa k nám. Nie, vaša výsosť. Pamätáte si môj problém s chrbátom? Chrbát mi nefunguje tak, ako by som mohol bojovať. Ospravedlňujem sa. Som rád, že sa môže vyhnúť bitke. Dobre, nevadí. Mám na dieťa, o ktoré sa musím starať. Zachránil si mi dieťa, vaša výsosť. Pamätáš sa? Nebude moc dostupné, ale môže poslať môjho muža. Je silný, môže pomôcť. Ďakujem. Okej, jej muž je za 6 mužov. To je celkom dobré. Bankár? Okej, tu máme cerenku. Ona má nové šaty. Si to ty? Čo si to spravila so svojimi šatami? Asalia mala akože taký vyrastený dres, oblečenie, tak som to chcela tiež. Neboj sa, otec. Neurobila som nič so svojim modrým obľúbeným oblečením. Ale poškodila si tento. To ty si jej strihala? Odkiaľ si zohnala nožnice? A sú to perká v tvojich vlasoch? Našla som nejaké pekné perká v záhrade minulý týždeň. Chcela som byť oblečená ako Asalia, ale nevedela som to spraviť tak, ako je ona. Stále sa mi tam miešalo do cesty proste tá látka. Neporazala si sa však, že? Nie, som v poriadku, môj otec. Iba som sa chcela spýtať, či to vyzerá dobre. Ale budeš to musieť vysvetliť svojej matke. A môžem ti povedať dopredu, nebude sa jej to páčiť. Prečo by sa jej to nepáčilo? Pretože to nie je vhodné pre princeznu nosiť takýto roztrhaný dres, dajme tomu. Možno, že sa jej to bude páčiť. Uvidíme. Dobre, teraz prosím ťa odíď, pretože mám nejakú prácu. Ďakujem, otec. Vedel som, že sa ti to bude páčiť. Čo už mám robiť s tými deťmi, keď tu robia takýto humbuk? Naša dedina bola bola získaná Lordom Gregom. Predtým bývala pod vedením Lady Mashi. Ale teraz obidvaja lordovia od nás berú taxi. A posielajú vojakov, aby im zbierali peniaze. A nemôžeme im povedať nie. Takže platíme dvojitú taxu. Snažili sme sa rozprávať s lordami, ale oni nás ignorujú. Prosím, pomôžte, vaša výsosť. OK, poslal som na generála, to je dobré. To je veľmi dobré, že sme tam poslali generála.
To je veľmi dobré, dobré, pretože... Moje zemiaky boli opäť ukradnuté. Som si istý, že skrývajú neviem, čo je aj tvar. Ako ináč dokážeš vysvetliť, že moje zemiaky stále miznú? Aj moje obilie. Táto zlá vesnica. Nemal som sa sem presťahovať. Môže nám pomôcť jeden z tvojich hunterov, aby sme chytili toho skovávajúceho sa Freddy Snake'a? To je akože... Normálne, čo má pierka? Hada? Tu máš huntera. Ďakujem, vaša výsosť. Čo to tu je? Vaša výsosť, našli sme radovianského kráľa. Samotné monštrum. Troška sme ho zbili, aby to bolo jasné, čo spravil našim bratom. Odpustím mojim mužom, niekedy majú horúce ruky. Špeciálne, keď si obliekajú železné rukavice. Erik, konečne sa môžem s tebou porozprávať. Koľko rokov odtedy prebehlo? Bál som sa, že jedného dňa prídeš. Ale neočakával som, že prídeš ako kráľ s veľkou armádou. Samozrejme, že nie. Aké by boli šance, že takýto obyčajný akože týpek pôjde po kráľovi. Ale dokázal som to. Mali sme veľké straty, ale tvoja armáda bola absolútne zdevastovaná. Nie je to pre teba šťastný koniec. Predtým, ako ťa pošlem na popravu, povedz mi. Lúpili a znásilňovali. Nie sme všetci rovnakí. Museli to byť muži z iných kempov. Nezabúdaj na to, že sme v občianskej vojne. Títo muži to robia rovnako aj v mojom domovskej krajine. To sú muži, od ktorých sme ušli. Radovia je rozdelená. A nemôžeme byť všetci akože braní za rovnako. Naposledy si bol banditom na cestách. Ako sa z kradoša stal král? Král. Je to troška prehnané, aby som pravdu povedal. Na druhej strane hôr to tak celkom nie je. Niektorí ľudia si vybrali ma nasledovať, pretože som im dával proste nádej. Nie každý sa narodí proste v veľmi vzácnom hodvábe ako dieťa. Niekto musí pre to bojovať. A to som presne urobil. Prečo si prišiel do tavernu? Radový je občianska vojna. Máme minimálne dvoch zlých ľudí, ktorí bojujú o zdroje. Naša zem nie je taká ako vaša, je čierna, tuhá. Vôbec skoro tam nerastú proste... proste crops tam nerastú, neviem, obilia napríklad. Ponúkol som riešenie. Prejsť z hory a nájsť nový domov. Niektorí sa smiali a niektorí sa pridali. 13 rokov predtým... Keď si mi dal nôž na krk? Musel si vedieť, že nebudem vedieť dodržať ten sľub. Musel si vedieť, že poviem čokoľvek, aby som ťa nechal, aby si nás pustil. Predtým som bol iným mužom. Ukrádal som pocestných.
A nečakal som, že narazím na nejakých kráľov alebo na nejakých znešených ľudí. Keď príde nejaká príležitosť, tak môžete mať zaujímavé nápady. Vedel som, že nedodržíš sľub. Ale mal som nejakú nádej. Vydať sa za... No, oženiť sa za niekoho z kráľovskej rodiny znamenalo, že Radovia môže mať nejaký úspech. Mať kráľovskú rodinu, kráľovskú krv by znamenalo vlastne to, že ťa ostatní akceptujú. Nemyslel som si, že budeme hneď vítaní hostia. Ale dúfal som, že nás necháš aspoň, aby sme prišli na tvoje územia. Bola tam aj nejaká čarodejnica. Prekliala ma. Keď nedodržím tento sľub. Ospravedlňujem sa za to. Volá sa Edgy, ona má tendenciu dávať proste prekliatia doľava doprava. Moc by som sa o to neobával. Vždycky používala toto prekliatie a väčšinou nefungovalo. Teda nikdy nefungovalo. Bola to celkom taká privítacia party, ktorú si nám dal s tou bitkou. Ale keď sme prešli tam cez hory, nechceli sme bojovať. Ale nedal si nám inú možnosť. Použili sme všetko, čo sme mali pri ruke a celkom dobre sme si viedli. Áno, mal si celkom prekvapujúcu taktiku. OK, chcel sa zdvihnúť zo zeme. Nikdy sme nevedeli takú ohnivú mágiu. Čo to bolo? Myslíš ohnivé kvety? Používame ich na privítanie nového roka. Celkom dobre sa na nich pozerá, ale niekedy sa nám dostal oheň spod kontroly. Myslel som, že nám to pomôže získať výhodu. Neviem, aký device? Máme keď celkom kreatívnych ľudí na našej strane. Jasné, takže prišli s niečím, čo by mohol pomôcť akože v tej bitke. Čiže bolo veľa ľudí, ktorí sa prihlásili ako dobrovoľne. Zdá sa, že moment prekvapenia fungoval veľmi dobre. Jasné, čiže nechceli sme spôsobiť žiadne bolesti, to je proste bežné, keď vypustíš nejaký dym. Verili sme tomu, že keď použijeme veľké množstvo, tak to zakrie prechod. Ale nepomohlo nám to, že by to zakrylo na dosť dlhú dobu. Verili sme tomu, že dokedy to akože zmizne, tak budeme všetci preč. Keď sme si všimli, že to zmizlo všetko, tak sme skúsili inú taktiku. A vtedy sme obkolesili tvojich mužov. Boli tam aj to veľké monštrá. Myslíš bizónov? Všimol som si, že tieto zvieratá sú veľmi raritné v tom svete. Sú veľké, silné. A normálne ich používame na transportovanie vecí. Ale zistili sme, že keď sú dobre motivované, majú dobrú... Neviem, čo toto znamená, ale vtedy sú celkom dobrou kavalériou. To je všetko.
Vedel si, že som nemal im na výber. Urobil by si presne to isté pre tých, ktorých máš rád. Všakže, Erik. Nechaj ma ísť a ja ti sľubujem, že ti nespôsobím žiadne problémy. Nechcem tvoje céry. Vaša výsosť, nezabúdate, že Beiran je Radovia. Nezabúdajte na to, že King Jedrik nám možno potom nepomôže. OK, čiže jeden nám nepomôže, alebo druhý nám nepomôže. OK, môžeš ísť. Veľa si toho vytrpel, nebudem k tomu pridávať. Ľudia mi povedali, že žiadny zo siedmých kráľov nás neuzná, ale mal som to vedieť lepšie. Aspoň mali na poli pravdu. Nechávaš ma ísť. Nikdy na to nezabudnem. Prežiť ďalší deň je pre nás víťazstvo. Ďakujem, vaša výsosť. Zdá sa, že Radovianci si dokázali dobiť davernianské srdcia. Moja dcéra je, zdá sa, dobrým for Asalia, akože asi tá Maja. Či ako to myslí? Maja môže byť jeho dcéra napríklad, okej, to som nečakal, ale môže to tak byť. Nemám moc koho pozývať ani s tým vrtulníkom, či Pidgeonom, či jak sa to volá. No place for anything, milí diváci, fajnoví. Samozrejme, nezabudnite mi do komentárov napísať, ako sa dneska cítite. Či ste mali pizzu, kedy ste naposledy mali pizzu a kedy si dáte pizzu. Okej, to je všetko. Takže, môžeme ísť pozrieť našu manželku, že ako sa jej darí. Zlatko. Okej, našli sme Beirana. Práve som sa s ním rozprával. A neviem, čo si mám myslieť. Zdá sa, že chceli len nájsť lepšie miesto na život. Cez vojnu. On nechcel nikdy s nami bojovať. Chcel len vidieť, aký je život na druhej strane hôr. Dokonca nie je ani kráľom. Iba ho nasledovali nejakí ľudia. Prečo teda zaútočili? Asi sa iba bránili. Ako sme to mohli nepochopiť jeho zámery? On si chcel zobrať Lorsuliu. Aby bol, akože aby ho uznali ostatní kráľovia. Nechal som ho ísť. Nemal som srdce, aby som ho zabil. Aby som ho popravil. Viedol si si dobre. Povedal, že tá čarodejnica predtým dávala to prekliatie na veľa ľudí. A väčšinou nikdy nefungovalo. Teda nikdy nefungovalo, nie väčšinou. Á, to sú dobré správy. Nie som si úplne istý, možno klamal, aby si zachránil svoj vlastný život. Čo spravíme? Myslím si, že sme spravili správnu vec tým, že sme nepokračovali rituálom. Znelo to nebezpečne. Áno, asi máš pravdu. Prídeme na to neskôr. Dobre. Budeme mať zdravé dieťa. Zdá sa, že akokoľvek oddychujem, tak vždycky som unavená. Iba tu sedím. Aspoň, že máš tú stoličku. Tá stolička je naozaj podstatná. Toto je najdôležitejšia stolička v dejinách stoličiek. Môžem si na ňu sadnúť? Nemôžem. Viete prečo? Pretože je pre moju ženu. Profesionálna stolička. Nezabudnite subscribe na tejto channel a kúpiť si stoličku takú istú kvalitnú, ako je tam na obrázku. Teda tam, v tejto izbe, v tejto miestnosti. OK, myslím, že to môžeme odkliknúť na ďalšie kolo. Dvaja by mali byť preč, takže by sme mali mať aj nejaké peniaze navyše. Jojo, necháme si Víčku, aby ide s nami. Máme 19 dolárov, takže by to malo byť celkom OK. Karneval nebudeme robiť, máme 21 jedla. Koľko vlastne potrebujeme na ďalšiu túto? Potrebujeme 30 asi, tak to by sme mohli mať aj 6 týchto. To by mohlo byť možno aj lepšie, možno že nasporíme 6. Tento mód asi stavať nebudeme, 70 je naozaj veľa.
Ale nebude, budeme mať iba výčku, to znamená, že keď niekto príde, bude chcieť generála alebo huntera, tak nebudeme mať, no. To je dosť blbé, to je dosť blbé, to je dosť blbé. Dobre. Vík 41, milí diváci. Čo to tu máme? Poďte všetci sem. Tu čo je, ona má nové zvieratko medveďa? Sedanie, to si asi prehnala. To nemyslíš vážne, toto mi nerob takéto veci, že si donesieš medveďa. Tentokrát si sa prekonala, mladá dáma. Medveď? To nemyslíš vážne? Nie, najlepší. Je príliš nebezpečný. Bude veľmi rýchlo rásť a nemáme šancu. Ale už som ho pomenovala, Vojtek. Môže nám získať naspäť Orsuliu. Otec, nechaj ma ho mať. Bude to môj najlepší agent na... Čo? Nikomu neublíži. Ja sa fakt bojím. To je príliš veľa. A čo poviete, otec? Môže s nami Vojtek zostať? Odveďte medveďa preč. Nie, Vojtek. Kámo, je to moc nebezpečné, podľa mňa. Možno by tam pomohol, možno by to bolo niečo, nejaký event, ale proste medveď, tak to asi nie. Fakt sa bojím, neviem, no. Besieged you, neviem, čo to znamená. Naša stodola bola zničená. Môžete nám nejako pomôcť? A akože teraz mu dá tých supplies 20, to sa mi moc nechce, kámo, ale tak dobre, no. Čo mám urobiť? Takže no, tak teraz nemám absolútne nič. Už som úplne vydeplizovaný. Okej, môžeme čarodejnicu poslať do Dúky napríklad. Takže nejaké jedlo zase dostaneme, takže tam by to sa mohlo vykompenzovať trocha, ale nie je to ideálne. Mám 178 mužov. To vôbec nie je zlé na to, že sme mali pred chvíľkou 20. Myslím, že sme skončili s 20. Okej, najprv zajdeme za našou ženou, povieme, že proste jedna naša dcera má odteraz medveďa. Videla si sedaní? Nevidela som ju, prečo? No, budeš nahnevaná. Čo zase spravila? Vieš, čo je zač? Doniesla si medveďa do hradu. Čože? Samozrejme, že som ju nenechala, aby si ho nechala. Je mladá a nedokáže pochopiť nebezpečenstvo. Nechal som stráže ho uniesť naspäť do lesa. Prisahám, že jedného dňa ma naše dieťa privedie, že sa zblázním z neho. Odkiaľ prichádza na tieto nápady? Čo ešte vymyslí? Je to v poriadku. Medvede preč. Musím sa s ňou porozprávať. Dobre. Ešte niečo? Už nič. Nie ešte niekde inde obraz? Asi nie, že? OK, ideme sa porozprávať asi s Cedani ešte. Sorry, že to nemôže byť medveď. Musíš pokopiť, že som ho tu nemohol nechať. Prečo si ho tu nemohol nechať? Bol veľmi, veľmi priateľský. Tvoja matka by mi dala sťať hlavu. Mladí medvedi sú priateľskí, ale keď vyrastú, sú veľmi nebezpeční. Bol by dvakrát väčší ako ja. Môžeš si to predstaviť? OK, máš pravdu, vaša výsosť. Chcela som nejakého nového agenta. OK. Čakaj. Tento nemôžem zobrať tiež? Asi nie. Dobre, milí diváci, dúfam, že vás ďalší diel z tejto vynikajúcej hry, ktorá sa volá Yes, Your Grace, páčil. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.